Trenčania nastúpili v domácom prostredí v tejto sezóne prvýkrát. Chceli zápas s Dubnicou vyhrať a prerušiť tak sériu 3 prehier v rade. V bránke domácich mal premiéru veterán Radoslav Šlosár, predsezónna posila a v obrane si svoj debut odbil už zvolený kapitán Michal Baco. Skóre zápasu pred zrakmi necelých 50 divákov v telocvični Strednej odbornej školy obchodu a služieb otvorili domáci už po 68 sekundách. Porciu gólov v prvej tretine uzavreli sekundu pred jej koncom hostia a upravili stav na 4-3. Po jej skončení sme sa opýtali trenéra domácich, ako hodnotí úvodnú tretinu zápasu a ako si predstavuje ďalšiu hru mužstva. V prvej tretine naši chlapci začali veľmi dobre, keď sme vyhrávali 2-0. Potom sme dostali zbytočné 2 góly, keď nám prepadlo úplne zbytočné krídlo. Chlapcov to našťastie nepoložilo, dali do toho ešte všetko a do konca prvej tretiny ešte dokázali dať 2 góly. V prvom rade musíme hrať do zabezpečenej obrany, nepúšťať supera do zbytočných streleckých šancí a nejaké góly myslím, že tam ešte dáme. Druhá tretina prinášala šance na jednej i na druhej strane, ale brankári oboch tímov sa v tejto časti hry blísli a podržali svoje týmy. Gól do šatne strelili domáci zo štandardnej situácie tvrdou streľou od polovice ihriska a tak po druhej časti odchádzali s jednogólovým náskokom. V tretej tretine začal tvrdý boj o víťazstvo, kde počas hry mohli diváci vidieť viaceré tvrdé zákroky, žiaľ niektoré zostali rozhodcom nepovšimnuté. Dubnici sa podarilo vyrovnať, no o 2 minúty neskôr opäť inkasovali zo štandardnej situácie, keď domáci nastrelili hostujúceho obráncu a ten si pripísal vlastný gól. Dubničania po inkasovanom góle zabrali a vytvárali si viacero šanci a v rýchlom slede strelili 3 góly a viedli v tomto vyrovnanom zápase 7-9. Martin Chlebík ešte strelil kontaktný gól na 8-9, no v závere zápasu sa zbytočne za hrubosť nechal vylúčiť Vladimír Voštiar a domácim sa znížil čas na vyrovnanie. Pri záverečnej hre o jedného hráča navyše ešte putoval na lavičku hanby aj Bulejko a akákoľvek šanca na vyrovnanie sa definitívne stratila. Domáci Trenčania prehrali vo vyrovnanom zápase o gól 8-9.